Ty budeš mať jak špáratka nohy, prisám. Odkiaľ začíname? Dáme levou. Úplne jedno, len začínate povedia. No a Reza sa mu celú dobu smál úplne ha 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 hi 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 a pak úplne umíral u toho taký. Oh! Vidím, že sa ti nejako oči motajú do strán. Nie je až tak ako hrozné, ale nepríjemné. Oh! Kristiane, svine v tomhle, ako díky nemu tam chudák Reza byl. Kristianu mu ešte tam vpali do huby, že měl byť rýchlejší. Kokos, ja kvôli tebe tu ležím, more, kvôli tebe vyslané. Kvôli tebe, lebo si išiel pomaly. No ja som zákerný, ja ľúbim, keď niekto má nejakú bolesť, ja smejem sa mu. Prečo by chcete, aby som mal viac bolesť? Kristian je takovej zákerný ako ja, ale to k tomu patrí. Dávajte pozor na moju bajku. Tu drž, tu drž. Najbolestivejšie boli asi tie časti hore, čiže stehno, bok stehna. Počkaj, more, tak odihne. Držte mu ruky. Ja vás budem držieť. Tu nie, more, čo ide zabiť, čo je? One, Hitler tu do Hitler tu, Hitler tam. Tam sú najdlhšie chlapi, čiže tam to fajne boli. Dobre sa na to pozeral. Opa, ty kokos. Nie, úspech.